Tam ruku. Pozri sa. Pozri, Jaro. Neviem. Ja mám lepšie, jak Dávid. Kúkaj. Odfotím toto. Prečo má fejkový iPhone? To nie je fejkový iPhone. Môžeme si pokliť, či ešte ne? On ví, keď si klakneme, ja nemám vypité, na moju mamu, na môjho otca, na moju babku. 14.10. som mala narodeniny, nevidenej pani. Ja som odpadla. On ma pozná. Bolo mi zle, lebo som musela ísť z Ria ven. Ja nemám rada uzavretý priestor. Tam bolo dušno. Išla som von a pri Tesku jedna paňa mi... Bola som v kóme. Počúvajte. Ja vás kamerujem, počkaj. Mamička? Áno? Mamička, tebe čo? Ty máš oné? Ježiš, tam mám... Ja to kamerujem, počkajte. Nevadí? Vajca, zjedli ste mi moje vajca, zjedli ste mi vajca. Pôjdem aj ja, pôjdem. A kde idú? Kde idú? Ja budem pradecko. Vidím ho, jaký je zlomený. Čau, Jolo, úsmev. Mamuka. Úsmev. Mateo. Čau. A kývaj. No poďte. Poď hore. Poď ku mne. Poď. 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 Dobre. Ešte týždeň a už budeš chodiť. Budeš chodiť jak pán. No? Iba je za Majuškou. Nie tak. Ale tak to ide. Tak to ide.